Motorový bežecký pás Stormred Maverick má robustnú oceľovú konštrukciu a je určený pre osoby s hmotnosťou do 120 kg. Ponúka maximálnu rýchlosť behu 17 km za hodinu. Stormred Maverick má 5-palcový displej, ktorý zobrazuje údaje ako rýchlosť, čas, prejdenú vzdialenosť, srdcovú frekvenciu a spálené kalórie. Displej je umiestnený tak, aby boli informácie počas cvičenia dobre viditeľné. Pás ponúka prednastavené programy s 10-minútovým nastavením času, pričom každý program má 10 fáz. Dĺžka každej fázy závisí od celkovej dĺžky programu, napríklad pri 10-minútovom programe trvá každá fáza 1 minútu. Model Stormred Maverick je vybavený vstupmi USB a AUX na pripojenie hudby a ponúka 3 polohy manuálneho naklonenia. Motor poskytuje výkon až 3 konské sily a pracovná plocha má rozmery 115 x 42 palcov. Keď sa bežecký pás nepoužíva, možno ho zložiť do vertikálnej polohy, čím sa ušetrí miesto vďaka skladaciemu mechanizmu. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.